práca, deti a zase práca. Človek si ani neoddychne. Ale vy môžete. Už v novej sezóne seriálu Oteckovia. Aj keď oblek vymenia za montérky. Čoho sa ja dotknem, to funguje, takže sleduj, dobre? Stále sú rovnako neodolateľní. Ja som ti sem prišiel opraviť ten kohútik. A ja by som potrebovala opraviť umývadlo. Že sa mne toto nikdy nestalo. Noví Oteckovia. Od 23. augusta na Vojo a od 30. augusta na Markíze.